Čaute, ja vás vítam a toto je úplne mega Minecraft, Let's Play je úplne nových rozmerov. Áno, natáčam na mobile a to znamená, že proste nebude len lepší zvuk, ale proste aj grafika, budeme môcť hrať viac hier, nielen Minecraft. Tak, môžeme si ukázať nejaký svet. Hej, nejaký revival. Áno, mám mody. Tam náš. Dám seed set old. A aby ste chceli, keď hej, budete chcieť hrať na takom istom svete, ako budeme my. OK. Áno, podvádzam, ako bohužiaľ mám mody, ale v pohode. Tak, no, budeme stavať dom. To asi určite. Ale proste iba tak, no. A to je jedno, tak nemusíme stavať zrovna dom. Proste iba tak hoci budem kladať kocky, možno niečo z toho vznikne. Proste to je iba také, no, môžeme aj viac hier iných a tak. Však posúďte sami grafiku. Určite je o mnoho lepšia ako na tablete. Tablet teraz už iba využívam vlastne na nič. Akurát jedna nevýhoda tu je, vždy keď donatáčam sa mi reštartuje mobil. No a to ani neviem z jakého dôvodu, ale sa jednoducho reštartuje. Ale ináč ako všetko je v pohode. Ostatné, všetko je v pohode. Not stress. Späť. Videa točím cez Viva Video Editor. Je to taký, mám pro verziu. Už som nejaké videá spravil, lebo s beta verziou by ste tie videá nemohli vydať, takže preto mám pro verziu. A akurát, no áno, no vlastne ostatné by ste mohli vydať. Tieto 1, 2, 3, 4 by ste mohli vydať, ale toto Pro Edit, tam sú tie najlepšie veci a to by sa jednoducho nedalo ani uložiť do galérie, ani proste jednoducho nič. Tam by vám ukázalo, že si musíte kúpiť Pro verziu. A takýto rekorder natáčam cez SCR Pro. Vidíte, Viva Video Pro. Rotol som si mobil cez Sunshine. A áno, poďme k tomu. Teda poďme k veci tak. Zatiaľ budem natáčať let's playe z Minecraftu, z Clash of Clans a zo Sims Free Play. Zatiaľ. Chcel by som aj zo Sims 3. Takto. No, ale ako dúfam, proste, že tá grafika je fakt lepšia, lebo neviem ešte. Ako, no, skúsim to dať na YouTube a pozriem si to, ale neviem, možno tá grafika bude lepšia, ale ako fakt, no, lagovať to nebude. A budeme tam mať viac hier ako Minecraft. No a to je tak všetko, tak prosím odber, aj like. Čaute.